Poď! Ide Maťo! Pekne! Ešte do ňu! Maťo! Robíš Maťko, poď! Výborne! Ešte! Čo robí Buzerán? Však mu tlačil tú hlavu, tlačil tú hlavu! Kľudia, poď! Daj ho, ešte! Poď Maťko, ideš! Maťo! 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 Drží, hej! Ale kokot! Čo, kokot? Poď Maťko, poď! Ideš Maťko, poď! Áno, výborne! Poď a ešte! Tá zadná je dobrá, poď Maťko! Poď Maťo, ideš! Hej, postaň tvoj Borek! Poď Maťo! Ideš Maťo! Maťo, poď! Maťo! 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 Pevný kýt Maťko! Poď Maťo! Poď ešte! Poď Maťko! Ideš Maťo! Hlava, zase hlava! Dojte mi dá hlava bude! To je ono! Poď Maťko, poď! Nás hlava! Dojte mi dá hlava bude! Poď Maťko, poď! Maťo! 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 Pekne! Naše práv! Výborne! Helno! Ideš do na Maťko! Helno! Drží ho! Hej! Čo ho drží? Hej! Čo robí? Koľkokrát? Ešte Maťko, poď! Poď Maťo! Výborne! Záver Maťko! Nás tlačí! Merej nemôže, poď Maťko! Napomeň ho už! Poď Maťko, poď! Poď Maťko, poď! Zase hlava, dochodí! Napomeň ho! Hej, Maťko! Výborne! Hej! Helno Maťko, výborne! Maťko, nezabúdaj! Peťo! Zastavujú Guantanamera. Guantanamera, Maťko! Maťo! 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 Takže ešte jeden veľký počet pre bol určite to dáš už na prevedení. Výborné, Maťko! Maťko! O jeden jediný bod. 11-10. Víťazí Matúš Maťko! A poďme sa do najkrajšieho finálového zápasu. Boha, to 66 kilogramov. Thank you.